Takže čaute ľudia, dneska som tu zase s Kubom. Aj. Dobre, poďme hrať 1v1. Už som sa dačo naučiť, takže budeš už prehrávať na 100%. Hej. Nie arenu. Renu. Na budúce mi to vyjde. Nie. Ale hej. Nie. Ale hej. Keď chcete ma podporiť, dajte like a odber. Ale, Kubo. Yes. Naučil som sa. Už som sa naučil z tvojich oných toho videa, toto lietanie po scéne. Nenabíjajte raz. Prečo? Nie. Kde si? Tuším. Ale, Kubo! Dobre. Už nejaký to nejde. Už si sa naučil, čo? Ja hej, nie, asi. Ja takže Rasia. Yes. Teraz ti to nejak nejde. Poďte ho. To už len jeden. Ale, Kubo. OK. No. No, lepší som než ty. Dávaj. Díky. To tak nejaký deň chcem. Yes. Ale ja mám. No a? Také no a. Ale nie no trafiť. Čo? Kubo. No, Tatyši. ja viem. Kubo. I win. Random. Nie, random. Dobre. Nie. Yeah. Jaká random. Čo si dáme, vole? Táto mapu som ešte nemal. Ani minule. Kde si? Čo to? Čo teraz som neukázal? Ale táto mapa bola lepšia. Čo, arena? Hej. Kubo. Jak si uletel. Yes.
Kubo, kde si? Wow. Áno. Keľu. Vidíš. To je skill. To je skill. Nie, tak, že teleport. Nie, nabijaj. Yes. Jak sa cítiš po prehre? Вот ты будешь прыгнул. Kubo, kde si? Napad 1v1 a zás. Posledné kolo. Posledné kolo, hej? Čo? Posledné kolo. Prečo? A ulicu. OK. Tak teraz si ťa užijem. Aha, to ty tak, hej? Ale, Kubo! Lelelelele. Dobre. Používam ono. Ďalšiu zbraň. Hej, hejky, ne? Poď sem! Kubo! Nabíjaj. Škoda. Jaká škoda. Škoda. Citlit level. Na to, že máš aký, neviem, aký vysoký level, ja som lepší. A to v tejto mape. Ale... Juj. Kubo! Že moja tajná zbraň. Ale Kubo, už máš tver s tým. Ja ťa môžem štvať, keď áno. Máš aký, ja viem. Je to len Ajaj. Toto myslím, ja neviem. Kubo! Jak? I'm weak. Dobre, vieme, že už si slabší. Dobre, tak čaute ľudia. Dúfam, že dáte like a odber. Po prípade môžete si ma pridať do friendov, hej. Takže dovidenia.